Ahojte, moje meno je Peter z internetového obchodu gamershop.sk alebo ultragame.cz. Ak máte problém s tým, že máte Steam klienta v angličtine, tak toto video vám ukáže, ako ho jednoducho nastaviť do češtiny. Stačí kliknúť hore na menu Steam a zvoliť Settings. Následne si zvolím Interface a v menu si vyberiem čeština. Stačí to už len potvrdiť tlačidlom OK a Steam nás požiada o svoj reštart, ktorý potvrdíme tlačidlom Restart Steam. Chvíľku počkáme a aplikácia Steam sa nám znova prihlási a znova naštartuje. Teraz ju máme v češtine a hneď sa v nej jednoduchšie orientuje. Za internetový obchod gamershop.sk a ultragame.cz vás zdraví Peter.